Vedeli ste, že v Srbsku náš verejnoprávny servis má viacej odporcov ako fanúškov? Dáta z inštitútu Reuters hovoria jasne. Kým v Česku verejnoprávnej televízii verí takmer 60% ľudí, u nás RTS verí 34% ľudí, kým až 39% mu explicitne neverí. Teda naša spoločnosť je v stave vákua dôvery, pretože je ten spoločenský stred prázdny. V tomto kontexte profesor Václav Štetka varuje pred tzv. Afektívnou polarizáciou. To je ten moment, kedy nám už nejde o fakty, ale o čistú emóciu, kedy oponenta či oponentku nenávidíme už len preto, kým je. Verejnoprávne médiá, ktoré majú byť spoločenským lepidlom a chladiť konflikty, sa u nás stali opevnením jednej strany. Cesta von existuje a volá sa humanizácia tej opačnej strany. Skúsme namiesto nálepiek hľadať fakty a v oponentovi opäť vidieť človeka a nie nepriateľa. Sme v Srbsku pripravení na takýto dialog? Napíšte nám v komentári.